V spoločnosti Buildcorp SRO so sídlom v Lúčenci sa špecializujeme na poskytovanie lokálnych ako aj centrálnych rekuperácií, ktoré zlepšujú kvalitu vzduchu vo vašich domácnostiach od roku 2019. Naša ponuka zahŕňa širokú škálu rekuperačných jednotiek od renomovaných značiek ako sú Vents, Prana a Hyundai. Naše služby poskytujeme po celom Slovensku. Jednotky zabraňujú vznikom plesní, zbavujú vlhkosti a roseniu okien vďaka pokročilým technológiám a jednoduchej inštalácii. Naše rekuperačné systémy prispievajú k energetickej efektívnosti vašej domácnosti a znižujú náklady na kúrenie. Pomôžeme vám vybrať najvhodnejšie riešenie pre váš domov, či už potrebujete zrekuperovať len jednu izbu, alebo vám ponúkneme komplexné riešenie pre vašu nehnuteľnosť. S našimi produktmi získate nielen zdravší vnútorný vzduch, ale aj úsporu energie a komfort na najvyššej úrovni.